Ježiš, neviem, saš, to keď toľko šo gobi. Ja bolo veľmi zvyšný, bezpečný šarci. A som z nekluš, nemáš to zvek, muž to. I vám od naša ov. Me vážne v myšlo v umeži. A každý dogen digi ni roge to nedešlo. A rov, čuš, tož me už, ty dech kelo, šmi to, co sne ptáš. Mu kasi šeň z toho, komu třeba zešit, když nežní, víš, mi fardo pelky vzí. A som z nich kodov, kec,